Ja sa pýtam, čo ideme robiť v 2022, pretože v Rakúsku podľa mňa nie sú hlúpejší od Slovákov. Ani minister hospodárstva, ani minister financií, ani premiér, alebo rakúsky kancelár. A tam sa rozhodli ľuďom vyplatiť energetické šeky. 150 eur pre každú domácnosť, tým slabším dokonca 300 eur pre každú domácnosť. A čo tam majú inú elektrínu? Áno, na iných svetových trhoch nakupujú? Áno, na iných spotových trhoch? Vy to len neviete. Prečo to robia, ale dobre, ale prečo robia Maďari opatrenia? Prečo regulujú tieto všetky ceny, aby nejakým spôsobom to tým ľuďom umožnili prežiť? Slovensko. Je veľmi milé, čo ste spravili, ale viete, nerobte z toho tiež, ako keby ste tu urobili nejaký zásadný krok. Vy ste povedali, že to je najúžasnejší krok vlády za posledné roky. My sme v 2019, keď som bol premiér, prikázali SPP, keďže išli ceny plynu relatívne vysoko hore, že budú predávať lacnejšie, ako im dovoluje regulačný úrad. A bol to náš jednoduchý pokyn a plyn bol lacnejší a nerobili sme z toho teraz pomaly oslavy na námestiach. Ja to, čo ste spravili, do budúcna beriem, ak to tak bude fungovať. Otázka je, či bude 124, či 148 elektrická energia. Čo keď bude 58, lebo nakoniec sa niečo na svetových trhoch stane, potom na čo vám bude táto dohoda? Ale ja sa pýtam, čo tento rok idete ľuďom pomôcť, pretože tento rok majú ľudia hlboko do peňaženky. Majú obrovskú infláciu, áno. Platy ste dali zvyšovať minimálne. Dôchodcovská inflácia je tak nízka, že ste zvýšili hanebne o 1% dôchodky. Pýtam sa, čo idú tí ľudia robiť z tohto, čo ste im slúbili, je prísľub, že budúci rok nebudú sa musieť báť. Ale z toho sa dnes nenajedia. To je také typické, pán minister. Ja viem, že vy ste bohatý človek, vám to nie je. Viem, je jedno, ako tí ľudia žijú, že pre vás elektrika nie je problém. Ale vedľa toho majú aj plyn, vedľa toho majú aj teplo. A keď sa pozriete na štatistický úrad... Ja sa bavím o elektrike. Keď ukončíme elektrinu, ale vy ste podpredseda vlády a ja vám hovorím. Náklady na bývanie slovenských domácností rastú priemere o 12,6%, 12,6% plyn, 19,6%, elektrina 11,7%. No tak asi zdražuje.